uliznutie mladého dievčaťa. Žandárka, hľada Julu. Jula? Nie je tu. Bolo možno iba útekom z domova. Nech sa nevracia, môžete jej to odkázať. Alebo sa za ním skrýva zločin. Nejaké obranné zranenia? Žiadne. Vrah ju útokom prekvapil. Bola aj znásilnená? Raz v živote určite, podľa starých jazyl. No čo? Strašné. Kriminálka Kraj. V stredu o 20:35 na Jojke.